Môže s Jankom Kuricom a skupinou Vidiek spievať stále viac obyvateľov slovenských miest, ktorí sa presťahovali na vidiek. Je tu výhoda to, že je tu kľud. Fakt tak sme zabývaní teraz, že veľmi príjemne nám tu je. Takže... Najviac novousadlíkov majú obce, ktoré dokázali pripraviť pozemky na výstavbu domov. Záujem o ne trvá už niekoľko rokov. Od 2004 roku, keď sme začali s prvou lokalitou, sa prisťahovalo do obci Spišské Tomášovce okolo 200 obyvateľov. Za posledných 10 rokov máme narad obyvateľstvo viac ako 100%, lebo sme mali 700 obyvateľov, teraz máme 1435 obyvateľov. Za posledných 5 rokov v našej obci pribudlo 80 nových obyvateľov. Viac obyvateľov, viac podielových daní. Takáto priama úmera sa starostom obcí páči. Noví vidiečania sem prinášajú aj nové služby a prácu. Kadeníctvo, kozmetička, to, ktorí sa tu nasťahovali, tak zamestnali ľudí z Tomášoviec na výstavbe rodinných domov. S novými susedmi sú spokojní aj pôvodní dedinčania. Tých by ste do mesta nepresťahovali ani s párom volov. Ja by som do nejakom mesta nechceli zbývať nikdy. Lepšie na dedine. Mestec v Činžáku ešte záverem a co budem robiť? Skúkať na oblok a tak? Sťahovanie prevažne mladých ľudí z miest do dedín pocítili aj v materských školách. V Spišských Tomášovciach majú toľko detí ako nikdy v minulosti. Z vidieka na Spiši Bohuš Maciák a Marek Baláš, televízia Markíza.